Matke kačke sa vyliahli vajíčka, z ktorých sa ukázali roztomilé káčatká. Ale posledné vajíčko bolo veľké a vyliahlo sa z neho zvláštne sivé vtáča. Je tak škaredý, kričali ostatné káčatká a odstrkovali ho. Dokonca aj jeho matka o ňom pochybovala. Malé vtáča sa cítilo osamelo, veriac, že je nechcené len preto, že vyzerá inak. Snažilo sa zapadnúť, ale jeho neohrabané kolísanie sprevádzal smiech. Utieklo a našlo len chladné ramená a neustále odmietanie. Po zime dospelé, osamelé vtáča uvidelo na jazere nádherné biele labute. Očakávalo ich obvyklé odmietnutie. Keď sa zohlo, aby sa napilo, uvidelo svoj vlastný odraz vedľa ich. Na jeho šok nebolo škaredé káčatko. Bola to krásna, pôvabná labuť, presne ako oni. Bolo labuťou po celý čas, narodené v nesprávnom hniezde. Jeho odmietnutie nebolo o tom, že je škaredé, ale o tom, že je nepochopené. Nemalo byť kačicou, ale labuťou. Životné odmietnutia často pramenia z toho, že ostatní nevidia vaše pravé ja. Nedovoľte nikomu, aby vás definoval. Verte vo svoj jedinečný zmysel. Prihláste sa na odber názov kanála pre ďalšie legendárne príbehy.